No čo môj? No čo, ale zapasieš. Len tak jemne ho Natálka hladkaj. Aby sa ma nezjakala? No. Vidíš, zľaklo sa teraz. Tak? No čo drobec? Ja. Ja. No? No, fajn. Jojča. On może aj stonku spúpaví? No, nech Tomku spúpaví zje. Tak mu trhnem. On si samo trhne. Na pokoj. Pokoj, pokoj. No len pokoj. Pokoj. Aňuchaj, táto stavkaj. Úsmev. No pokoj. Choďte preč, lebo sa bojí. Tak ja idem domov. Čau. Nie, len tak ďalej od neho choďte. Za mňa, ođoci. Za mňa. Neboj sa ma. Tak, pokoj, moučatko. No poď tu, mouča. Choď teraz ďalej. Trošku ďalej choď. Tam nechaj, lebo ťa ešte dačo tam ukúšia a bude po ňufke. Joj! A kde sa tam chaj? Tam sú rôzne pavúky. Áno, pavúky. Tam. A ťa pokúšu. Nie, No. nie, Vilko. No. Poďte. Tu poď. Čo ja som kázal, že už nedávajú dobrých hráčov. Nechoď za ním. Nechoď. Tu vyvoňovaj, dobrátko. No, ja idem